Jo, ticho v rozvodni a potom svetlo. Jo, a do život elektrikár a brácho, to je boj. Káble v prachu, ruky krvavé, ale stojím si za svoj. Keď budova dýcha, keď sa rozsvieti strop, to je moja robota, môj podpis, môj blok. Adu nevidíš ma v svetle, ja som v tieni stien, ale keď raz prúd vypadne, každý vie, kto je kráľom dnes. Svorka cvak, istiť drží, tma už nemá šancu. Elektrika robí život, ne iba montáž na stavbu. Ráno je mráz, v aute ticho, len káva a dým. Na stavbe chaos, každý mudruje, každý je inžinier. Múrar kričí, maliar pičuje, plán sa zasmení, ale ja mám v hlave vedenie, jak mapu v krvi. Ťahám káble cez strop, rebrík sa trasie, v ruke kliešte, v očiach únava, ale idem ďalej, lebo viem, že keď to spravím zlé, môže niekto padnúť. Elektrika je tichá, ale vie byť vražda. A keď večer odídem, celý deň v rukách bolí. Pozriem na svetla a viem, že som niečo postavil. Edžo, život elektrikára, brácho, to je boj. Žiadna sláva, len zodpovednosť, čo tlačí jak betónový stroj. Keď nemocnica svieti a chodby žijú zás, to je moje srdce v stenách, to je môj lás. Edžo, svorka cvak, istič drží, tma už nemá šancu. Elektrika robí život, nie iba prácu. A keď sa zhasne svet, my ho znova zapneme. Neodrak.